Nehovorme o balíku služieb. Hovorme o tom, že máte najlepšiu aplikáciu mobilného bankovníctva na svete. Máte možnosť vziať si úver cez mobil 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Identifikujete sa len svojím hlasom. Platobnú kartu máte na počkanie. Platíte štýlovo mobilom. Máte dokonalý prehľad o svojich výdavkoch. Posielate peniaze na telefónne číslo a máte program odmeňovania. Tatra Banka. Inovácie, ktoré menia váš svet. Každý deň.